Na stavbe Hubova Ivachnova máme výbornú správu, že sme dosiahli významný milník. Dokončili sa práce na sekundárnych hosteniach a tým pádom sa môžu ihneď začať práce na vozovke a technológii. Bude treba do budúcna viacej pozornosti klásť na geologické prieskumy a na tú prípravnú prácu. Ukazuje sa, že šetrenie na prípravných prácach nás stojí, ktoré môže byť tak poviem, v stovkách tisícov, nakoniec stojí stovky miliónov v nepredpokladaných zosuvoch.